Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnešné video bude o mojich top vôňach na jar a leto. Dlho sme tu nemali video s parfémami a tak som si povedala, že pre vás pripravím mojich top 10 parfémov, ktoré milujem nosiť na jar a leto. Primárne na jar a leto zbožňujem svieže, citrusové a kvetinové vône, takže v takomto štýle sa budú niesť aj tieto vône, ktoré vám budem ukazovať. A nebudem už dlhšie kecať a poďme na prvú. A prvou vôňou je úplná novinka tohto roku a je to Calvin Klein Everyone parfémovaná voda. Doteraz bola na trhu toaletná voda, ktorá má biely pásik a táto parfumovaná voda má čierny pásik a vyšla tohto roku. A pokiaľ poznáte Calvin Klein rodinku One, tak viete, že tieto vône sú veľmi svieže a citrusové. Čo sa týka zloženia tohto parfému, tak hlavu tvorí pomaranč, srdce čierny čaj a základ haitský vetiver. Vôňa vyšla na trh v januári roku 2022, aby oslávila nesmrteľného ducha Calvin Klein One vôni. Čo je taktiež unikátne na Calvin Klein One vôniach je to, že sú unisex, čiže vhodné aj pre dámy, aj pre pánov. Naozaj už záleží len podľa toho, či vám sadne vôňou. Mne sa veľmi páči, pretože je veľmi univerzálna, tak ako väčšina Calvin Klein vôni. A mám pre vás aj skvelú správu, ak sa rozhodnete pre kúpu hociakého parfému Calvin Klein, tak mám pre vás aj 10% zľavu na stránke El Nino, ktorá platí od 27.5. do 29.5. s kódom AN10 a zvyšné informácie budete mať dole v infoboxe. Druhým parfémom z rodiny The One je úplne prvý parfém a to je Calvin Klein One. A možno neuveríte, ale táto vôňa bola sformulovaná už v roku 1994 a odvtedy je na trhu a odvtedy sa predáva a je stále obľúbená, je to proste nesmrteľná vôňa. A možno je to aj tým, že je taktiež unisexová, čiže vhodná aj pre ženy, aj pre mužov. Je to veľmi svieža a citrusová vôňa a dokonca som na ňu nakazila aj jedného svojho kamaráta, ktorý spotreboval už minimálne 2 litre z tejto vône. Zloženie tejto vône je: hlava je citrón, bergamot, papája, kardamón, ananás, mandarinkovo-pomarančová aróma, zelené tóny mandarinka. Srdce tvorí fialka, konvalinka, jazmín, muškatový oriešok, rúža, koreň kosaca a frézia. A základ je tvorený cédrom, ambrou, santalovým drevom, pyžmom, dubovým machom, zeleným čajom a zelenými akordmi. Neskutočné zloženie, ale tá vôňa je naozaj nesmrteľná a pokiaľ milujete svieže a citrusové vône, tak tento parfém je pre vás ako stvorený a je naozaj aj cenovo dostupný. Tretí parfém značky Calvin Klein, ktorý vám ukážem, je už čisto dámsky a volá sa Calvin Klein Women a tento bol v roku 2018 vytvorený na oslavu ženskosti. Má veľmi unikátny a veľmi pekný flakon, ktorý sa bude vynímať na každom toaletnom stolíku. Je to veľmi svieža, citrusovo-kvetinová vôňa a čo sa týka zloženia, tak hlavu tvorí citrón, grapefruit, bergamot, čierne korenie a eukalyptus. Srdce tvorí jazmín, magnólia, kvet pomarančovníka, malina, čaj a hedion. A základ tvorí fialka, biele pyžmo, céder, ambroxan a kašmeran. Je to úžasná a hlavne univerzálna vôňa, o ktorej si myslím, že si ju zamiluje každá jedna žena a má krásny flakónik. A aj na tento parfém, ako na všetky iné parfémy Calvin Klein, platí môj kódik, takže nezabudnite sa mrknúť dole do infoboxu. A aby sme sa netočili iba okolo značky Calvin Klein, druhou značkou, ktorá má skvelé ovocno-kvetinové vône, ktoré sú vhodné na jar a leto, je Marc Jacobs. A parfém z roku 2011, Daisy Oh So Fresh, si zamilujete. Má nádherný flakónik, ako vám už napovedá, bude to kvetinová vôňa, ale taktiež s ovocnými potónmi a je úžasná, naozaj skvelá na práve toto jarné obdobie, ale môžete ju nosiť kľudne aj celé leto. Čo sa týka zloženia tohto parfému, tak hlavu tvorí hruška, grapefruit, malina a zelené tóny, srdce tvorí fialka, jazmín, rúža, liči, kvet jablone. A základ tvorí pyžmo, slivka, virgínske cédrové drevo. Takže naozaj top vôňa, pokiaľ milujete kvetinovo-ovocné vône a zbožňujete najmä krásne flakóny, ktoré si môžete niekde vystaviť a budú sa vynímať na vašom toaletnom stolíku.
A v tejto rodinke Daisy vôň ešte ostaneme a mladším bračekom je Daisy Dream, ktorá má taktiež nádherný flakón. Do tohto som neskutočne zamilovaná, najmä kvôli tej modrej vode a týmto bielym kvetom. Taktiež úžasná ovocno-kvetinová vôňa. Pokiaľ máte nejakú vôňu Daisy, tak oni sú veľmi podobné, čiže keď milujete jednu, budete milovať všetky. Zloženie tohto parfému je hlava hruška, grapefruit a černica, srdce tvorí jazmín, liči a vistéria a základ tvorí biele drevo, kokos a pyžmo. Takže ďalšia skvelá vôňa na jar a leto, ktorú vám odporúčam všetkými desiatimi. Ďalší parfém je asi najdrahší a najluxusnejší, aký vám budem v tomto videu ukazovať a je to Giorgio Armani My Way. Ja to mám konkrétne My Way Intense, ale aj tá základná My Way, aj táto My Way Intense sú veľmi podobné, ale táto Intense je intenzívnejšia a silnejšia. A zdá sa mi, že tohto roku vyšla aj novinka My Way Floral, ktorá už podľa názvu napovedá, že bude kvetinová, ale ešte som nebola nikdy ovoňať v parfumerke, takže neviem, aká je, ale za mňa My Way alebo My Way Intense sú topky na jar a leto, pokiaľ milujete takéto silné kvetinové vône. A táto je naozaj taká vôňa, ktorá ma vydrží od rána do večera a ukradne vám srdce jednoducho. Čo je taktiež na nej unikátne je to, že je to naplniteľný flakón. Čiže keď si ho kúpite, tak potom stačí si dokupovať náhradnú náplň a nemusíte stále platiť za nový flakón. A čo sa týka zloženia, tak hlavu tvorí pomarančový kvet a horký pomaranč, srdce tvorí tuberóza a indická tuberóza a základ santalové drevo a madagaskarská vanilka. Takže za mňa top vôňa na jar a leto, pokiaľ milujete takéto silné a hlavne luxusné vône. A nevadí vám zaplatiť vyššiu sumu za parfém, tak Giorgio Armani My Way. Nebola by som to ja, ak by som vám to neukázala jedno zo svojich Kenzo očí. A oko, ktoré je úplne stvorené na jar a leto a je najkvetinovejšie, je Kenzo World Fantasy Collection. Tieto Fantasy Collections sú limitky, takže trošku sa ťažšie zháňajú, ale stále ich viete ešte nájsť. A oni sú špecifické tým, že majú takúto kvetinovú potlač. Vlastne všetky, ktoré sú s potlačou, tieto oči sú limitky. A táto rúžová verzia s potlačou je kvetinová, naozaj skvelá. Je trošku silnejšia a ťažšia, nie je taká sviežejšia, ako by som mala dať, že skôr je pre mňa vhodnejšia na leto ako na jar, ale tak ju milujem a naozaj vám ju odporúčam. Ako môžete vidieť, má úžasný flakón, tie oči sú naozaj krásne same o sebe, ako taký doplnok. A čo sa týka zloženia, tak hlavu tvorí bergamot a hruška, srdce tvorí kvet sladkého mandľovníka, pivonka a rúža a základ tvorí fialka, kosatec, pyžmo, santalové drevo a vanilka. Takže pozrite sa na to. Tieto oči sú trošku také špecifické. Nemyslím si, že budú voňať úplne každému, ale ak sa do Kenzo vôni zamilujete, tak vám potom budú voňať všetky. Skvelá kvetinová vôňa je taktiež aj Bulgari Omnia Amethyst. Ja mám takúto menšiu 25 ml verziu, ktorá má iný tvar, ale tie väčšie majú iný tvar. Ukážem vám ich tu, aby ste vedeli, ak budete náhodou hľadať v parfumérii. A je taktiež takáto skvelá kvetinová vôňa, silnejšia, čiže vhodná na celý deň. A čo sa týka zloženia, tak hlavu tvorí miazga, srdce tvorí kosatec a základ tvorí heliotrop. Ďalšia vôňa bude veľmi cenovo dostupná a zamilujete si ju, pokiaľ milujete extrémne svieže citrusové vône a je to vôňa Elizabeth Arden Green Tea Scent Spray Eau de Parfum. Čiže je to taký skôr akoby telový spray, ale môžete ho používať aj ako parfém, čiže môžete používať na telo, ale kľudne aj na šaty. A toto je asi najsviežejšia vôňa, ktorú mám doma. Svieža, citrusová, úplne vhodná na jar, zamilujete si ju. A je taktiež jedna z takých nesmrteľných vôní Elizabeth Arden, pretože táto uzrela svetlo sveta už v roku 1999 a stále na trhu, stále sa predáva, ľudia túto vôňu zbožňujú. A čo sa týka zloženia, tak hlavu tvorí rebarbora, pomarančová kôra, bergamot, citrón, meta. Srdce tvorí pyžmo, karafiát, fenikel, jazmín, ambra a dubový mach. A základ tvorí pyžmo, klinček, zelený čaj, jazmín, ambra, dubový mach a rasca. A naozaj ten mach
tomu celému dodáva takú sviežosť. Naozaj musíte ju niekedy ovoňať, keď budete niekde v parfumerii a uvidíte, že ju tam majú vystavenú, choďte ju ovoňať. Ale aj keby nie, ona naozaj je neskutočne lacná a máte tu 100 ml produktu. A poslednou vôňou z mojej top 10 je parfém, ktorý vyšiel iba minulého roku a je od značky Rituals a volá sa Rêve de Hanami. Ja mám takúto malú miniatúru, ktorú som mala v adventnom kalendári a veľmi som sa do nej zaľúbila. A je to takáto kvetinovo-citrusová vôňa, veľmi svieža. A čo sa týka zloženia, tak hlavu tvorí hruška, sakura a liči, srdce tvorí ambra a bergamot a základ tvorí vanilka a pačuli. Takže pokiaľ zbožňujete značku Rituals a milujete ich telovú kozmetiku, vlasovú kozmetiku, tak sa mrknite aj na ich vône a táto je zatiaľ najlepšia, ktorú som od nich vyskúšala. Takže týmto ukončím mojich top 10 jarných a letných vôní. Kľudne dajte do komentárov tip na vašu top obľúbenú vôňu na jar a leto a možno sa niekto týmto inšpiruje. Ja som rada, že ste vydržali až do konca tohto videa a teším sa na vás na budúce. Ahojte!